Tretieho kola basketbal. 13. januára preplenená športová hala žila vo veľkom očakávaní stretnutia našich basketbalistov s úradujúcim majstrom Slovenska, družstvom Slovákofarma Pezinok. Každý vedel o síle súpera, ktorý ešte žiadny zápas neprehral a ktorý, či to bolo doma alebo vonku, uštiedril každému súperovi nádielku s rozdielom minimálne o 20-30 bodov. Pred stretnutím ani najzaritejší fanúšik domácich nemohol očakávať zázrak. A konečnú prehru o 7 bodov by pred zápasom každý bez myhnutia oka bral. Po zápase a po vývoji stretnutia, aké sa na palubovke odohralo, je nám trochu smutno veľkej premárnenej šance. Senzácia sa nakoniec nekonala, zápas sme prehrali až v závere stretnutia v pomere 67-74. Naše družstvo podalo v tomto stretnutí sústredený výkon a takmer až do záverečnej minúty sme boli majstrovi viac ako vyrovnaným súperom. Komárno doslova popreháňalo Pezinok. Nováčik výborne bránil a dobre prikryl hviezdy majstrovského celku. Naši dlho nepúšťali hviezdami prešpikované družstvo Pezinka do tempa, ktorého hráči určite neočakávali takýto odpor a museli s našimi viesť otvorený, vyrovnaný boj o konečný výsledok. Rutinované družstvo Pezinka v závere zvládlo situáciu aj vďaka lepšej kondícii, lepšej lavičky náhradníkov a nedovolil Nováčikovi, aby sa v Komárne zrodila senzácia. Táto prehra nás môže mrzieť skutočne len na základe priebehu a vývoja stretnutia. Ináč vôbec nie, veď úlohou našich nie je vyhrávať nad majstrom, ale nad súpermi, ktorí sa zdržiavajú v nižších polohách tabulky. Diváci mohli vidieť vynikajúci výkon proti úradujúcemu majstrovi a nie náhodou vyprevádzali hráčov do šatne s potleskom. Ak budú hrať naši takto aj v ostávajúcich stretnutiach, tak nemusíme mať obavy o ďalšiu existenciu prvej ligy u nás.